No v prvom rade asi židovská obec kdekoľvek existovala na svete, tak priniesla len prosperitu do toho regiónu. Nemám to zo svojej hlavy a nie je to vec názor, ale je to vec rôznych historických dokumentov a štatistík. Čo sa týka Banskej Štiavnice, Banská Štiavnica a židovská komunita mali veľmi špecifický vzťah, keďže za Rakúsko-Uhorska existoval zákon, ktorý zamedzoval Židom usídlovať sa v banských mestách, zrejme ako prevencia narábania s drahými kovmi. Tento zákon uzákonila, respektíve uviedla do praxe Mária Terezia a jej syn ho nakoniec zrušil. Ten zákon sa hovoril o tzv. Uhorskej míli, čo bolo 7 a niečo kilometra. Nakoniec sa potom za vlády Jozefa II. Teda táto uhorská míla a tento zákon zrušil a Židia sa oficiálne mohli nasťahovať aj do banských miest. Ťažko povedať, prečo tomu tak bolo práve za Jozefa II., či to bolo v rámci zmierovania jednotlivých cirkví, ale skôr niektoré vysvetlenia, čo zdajú sa logickejšie, hovoria o tom, že keď bolo baníctvo na úpadku, už aj teda v Banskej Štiavnici, ukázalo sa byť veľmi dobrým krokom zrušiť tento zákon a priviesť židovskú komunitu aj do banských miest. Pre Banskú Štiavnicu to znamenalo opätovný obrovský boom, rozmachu, ekonomický boom a židovská náboženská obec so svojimi členmi, so svojím biznisom, ktorý viedli v Banskej Štiavnici, sa stala najsilnejšou židovskou komunitou v celom Slovensku, respektíve na území celého súčasného Slovenska. Nie najpočetnejšou, ale určite ekonomicky najsilnejšou. Mali tu rôzne prevádzky od obuvníckych, textilných fabrík, cez obchody, cez lekárov, všetko možné naozaj. My práve teraz spisujeme aj knihu o histórii židovskej náboženskej obce a mnohé informácie sme už aj dali na web, takže tam sa to všetko dá dočítať. Keď som hovorila o tom, že Židia sa nemohli oficiálne usídliť v Banskej Štiavnici, to neznamená, že to ešte neboli. Práve, že aj rodiny známych dizajnérov alebo konštruktérov slavného vodohospodárskeho systému sú spriaznené rodinným putom práve so židovskými rodinami. Čiže bratia Helovci, je tam jasné spojenie.